Svet podcastov Bauer Media. Bauer Media. Dnes sa pozrieme na tému, ktorá sa týka každého z nás, aj keď to tak nemusí na prvý pohľad vyzerať. Vyjednávame totiž stále s partnerom, s deťmi, v práci, ale niekedy aj sami so sebou. A preto som si pozvala dnes dvoch hostí. Mário Bajs, bývalý policajný vyjednávač a psychológ a profesionálny coach Dalibor Bednářik. Vítajte. Ahoj. Tak si hneď na úvod povedzme teda, že čo to vyjednávanie znamená, že či je to naozaj ako z nejakého akčného filmu, že vidíme nejakého policajta, ktorý vyjednáva o prepustení rukojemníkov, poprípade pred nejakým samovrahom, alebo že či si vyjednávanie vieme predstaviť aj trošku inak. Vieme si samozrejme to vyjednávanie predstaviť aj takto a najbližšie nám zrejme je to ten bod, o ktorý sa vieme oprieť, a to sú možno tie seriály a filmy, a tam je prevažne teraz znázornený ten krízový policajný vyjednávač, ktorý vyjednáva veľmi akčne o život, o nejaké zdravie, o majetok. A takisto to vyjednávanie má viacero línií. A okrem tejto krízovej policajnej je to nejaké obchodné vyjednávanie, biznis vyjednávanie, ale vyjednávanie sa deje na dennej, bežnej úrovni, v partnerskom zväzku, na úrovni kamarátov, kamarátek, v práci. Čiže vyjednávanie je všade prítomné a existujú nejaké štatistiky. A jedna z nich vraví, že bežný človek, ktorý v podstate nemá nič s vyjednávaním na tej profesionálnej úrovni, vyjednáva možno až 8 krát denne. Takže je všade prítomné a je tu s nami a my mnohokrát ani nevieme, že vyjednávame. Ak teraz zazvoní vám telefón a nechcete ho zodvihnúť, alebo chcete, aby vám zavolal 15 minút ten komunikačný partner, tak možno práve teraz zodvihnete telefón a budete vyjednávať o to, že či môže zavolať o 15 minút. Ale on vám práve teraz niečo potrebuje povedať. Čiže už to je forma vyjednávania. Už to je forma vyjednávania. Ak sa štandardne zobudí manželský pár v trojizbovom byte, kto pôjde prvý do kúpeľne, kto pôjde prvý na WC, čo bude na raňajky, kam po obede na nejaké hobby, šport, na večeru, kam na dovolenku, či za svokrovcami alebo s kamarátmi na chatu, či to vyjednávanie je skutočne všade prítomné. A sme vo výhodnejšej pozícii v rámci toho vyjednávania, keď začneme ako prvý, že my dávame na stôl nejakú tú prvú možnosť? No, že či prvý alebo druhý, to je jak v kartách. Že niekedy je výhoda mať byť na prvom ťahu, ale niekedy zase vyložiť karty ako prvý znamená, že ostatní vedia, čo som vyložil, a ja nevidím ich karty. Čiže záleží aj kto akým štýlom funguje. Niekedy je lepšie byť prvý a niekedy je lepšie druhý byť. Čiže to záleží aj naturelovo, komu to jak sedí, není to len tak čierno-biele, že to každý potrebuje aj nájsť, aj v rôznych situáciách má zmysel urobiť jakoby rôzne. Záleží to aj od nejakého osobnostného, respektíve od nejakého nášho nastavenia, alebo aj v škole sú žiaci, ktorí sa prihlásia hneď ako prvý v rámci odpovedia, a takí, ktorí chcú ísť druhý, tretí, posledný, že ako keby chcú počuť tie odpovede tých ostatných, že vopred, a že podľa toho sa pripraviť. Ale sú takí, ktorí sa neboja a idú vlastne hneď prvý. Sú niektorí, ktorí idú prvý a práve preto, že sa boja, aby to zakryli, hej. Čiže keď to tak hovoríš, takže ja poviem, že naturelovo niekto ide, dajme tomu, môže ísť prvý, lebo je viac extrovertný a není to ani dobré alebo zlé, ale je mu to prirodzené, že sa chce prejaviť. A niekto môže byť viac introvertný a si prirodzene počká a prijaví sa ako druhý, ale ak niekde je napísané, že prví budú poslední, poslední budú prví, a čiže niekedy to, ako sa začne, je zaujímavé, jak v športe. Ale s akým skóre sa končí, to sa potom ráta. A keď sa v tom rozhovore cítime nejak, že menej cenne, tak ako s tým vieme pracovať? Určite prvá vec je uvedomiť si pre mňa, že keď sa v niečom cítim menej cenne, v niečom sa môžem cítiť viac cenne, čiže je aj prirodzené, že niekedy si môžem uvedomiť, keď som spomenul tie karty, že hrám karty a teraz vidím, že zrazu v nejakom bode mám, aké mi život rozdal karty takéto, ale umenie je, ja by som povedal, že hrať s takými kartami, aké máme aj v živote. Čiže jedna vec je ten pocit menejcennosti, a druhá vec, z akého postoja vychádzam, že
ak vychádzam z postoja, že robím najlepšie, ako viem a chcem si zahrať hru, ktorú nazveme život, to sú len karty, s kartami, ktoré mám, tak aj so slabými kartami môže byť krásny život a niekedy môže mať niekto naozaj silné karty a neužije si to. Čiže aký je postoj k tomu v tej situácii, aj záleží, ale potom je otázka, že keď sa cítim niečo menej cenný, že napríklad idem do fitka a nezdvihnem 20-kilovú činku alebo 50-kilovú, tak na veľa vecí je to dobre vedieť. A môžem mám trénovať. Nejaké limity. Mám limity, je dobre vedieť o svojich limitoch a je dobre vedieť aj o limitoch druhej strany a potom je dobre aj byť buď férový alebo trénovať na svojich limitoch a je to dobrá vec, že veľa vecí naozaj môžeme trénovať, aby to vedomie seba narastalo, keď to je to, čo potrebujem. A je veľmi zaujímavé a s týmto dosť pracujeme vo vyjednávaní v rámci prípravy a nastavenia, keď teda ako sa vraví, že vyjednávanie je 80% o psychológii a 20% o tých technikách a nástrojoch. A ako profesionálny vyjednávač alebo Dalibor ako mentálny coach, psychológ nastavujeme týchto ľudí, ktorí chcú ísť do vyjednávania. A istá štatistika vraví, že 75% ľudí ide do vyjednávania s tým, že sa cítia, že sú menej cenní, že nemajú moc, že nemajú páku. Potom je 20%, ktorí idú do vyjednávania s tým, že majú príliš veľké sebavedomie, že sa cítia, že sú niečo viac, že majú páky, majú moc. Ale nejakých 5% je do vyjednávania s tým, že som OK, že som v rovine s tým komunikačným partnerom. No a pre vyjednávanie a pre tú sociálnu interakciu, ktorá sa deje, nie je vhodné byť inak ako v rovine. Ak sa cíti menej alebo viacej a naopak komunikačný partner menej alebo viacej, vzniká nejaký komunikačný ruch, komunikačný šum. A my sa staráme nielen o seba, ale my sa vo vyjednávaní postaráme o komunikačného partnera, čiže tam je to doslova práca na dvoch úrovniach, že postaraj sa o seba a zároveň makaj, pracuj a rob, aby sa dobre cítil tvoj komunikačný partner. A preto je dobre ísť do tej roviny a nachádzať sa na tom parkete, lebo vyjednávanie nie je boj, ale je doslova taký kalibračný tanec. A tak nejako by som sa mal cítiť, ak ide horší tanečník s lepším tanečníkom a ten dobrý tanečník sa chce postarať o toho svojho komunikačného partnera, tak si ho zoberie za tú ruku, vysprevádza ho a naladia na nejakú úroveň ten tanec, kde sa obaja budú cítiť OK. Ale toto asi nedokážeme úplne s každým, že tak rovnako tancovať, že napríklad keď v rámci nejakej hierarchie v práci, tak asi sa nebudem, respektíve, že môj šéf sa nebude so mnou rozprávať asi úplne, že na tej istej úrovni. Pracujeme so zónami vplyvu a kontroly a to, čo my vieme, je nastaviť samého seba a vieme a dokážeme sa nejaké časti postarať aj toho komunikačného partnera, ale on sa môže rozhodnúť pre totálnu nespoluprácu, odpor. On sa môže rozhodnúť pre čokoľvek, ale my sa sústredíme v tomto prípade na to, ako to my dokážeme, čo my dokážeme ovplyvniť, čo my dokážeme kontrolovať, ako sa my vieme postarať o to, aby... Lebo na to je aj zrejme možno aj nejaký dôvod, že ten šéf alebo niekto sa takto správa. A aj toto sa rieši. A potom je lepšie možno z tej konverzácie odísť, že kedy už to možno, že v sebe tak považujeme za prehru a kedy je to, že také vedomé dobré rozhodnutie, že z tejto konverzácie, ktorá nám je nepríjemná, nič nám neprináša, že odchádzame. Keď si spomenula ten manažerský svet, tak a túto druhú tému, tak je fakt, že šéf je vždy šéf a podriadený je podriadený. To je jedna rovina. Ale druhá rovina je, že obaja sú dospelí ľudia, ktorí sa navzájom potrebujú. To je tá partnerská rovina. A 50% ľudí v koučovaní, v coachingu majú tému ne ako čo robiť s podriadenými, ale ako inteligentne viesť nadriadeného. Hej? Lebo to je obojstranný proces. Obyčajne sa hovorí, že nadriadený vedie podriadených. Ale v inteligentnom priestore, kde potrebuješ inteligentných rozmýšľajúcich ľudí, aj podriadený potrebuje sa koordinovať s nadriadeným a akoby inteligentne viesť nadriadeného, keď to tak poviem. Hej, a potom na tú otázku, že skončiť rozhovor, áno, každý má právo, v tom sme si rovní, nezávisle od hierarchie, ako dospelí ľudia,
zostať v priestore alebo v nejakom bode, keď si myslím, že je čas odísť alebo že neviem čo ďalej, tak môžem odísť a dohodnúť sa a vrátiť sa inokedy rovnako jak aj v konfliktoch, vo vzťahoch v partnerských alebo s deťmi. Niekedy je dobré vyspať sa alebo nejesť kašu, zahorúť sa, nechať veci vychladnúť, hej, čo aj predkovia v prísloviach povedali a toto má zmysel, čiže má zmysel jak zostať, tak niekedy je veľmi užitočné, konštruktívne odísť. Otázka je, akým spôsobom odísť a potom ako sa vrátiť. Toto je veľmi zaujímavá vec, lebo skutočné vyjednávanie sa okrem iného zaoberá aj tým, že prečo by som nemali vyjednávať, čiže ideme na to opačne a reverzne a je to veľmi silná zvedomovacia otázka, lebo nás veľakrát ako si v tej našej bublinke, v tej našej autorskej slepote vcucne. Mhm. A my ideme vyjednávať a my sa nepozrieme na to, prečo by sme napríklad aj nemali vyjednávať. A sú vyjednávania, kde teda reálne klientom túto užitočnú, ale provokačnú otázku, provokatívnu dávam a bol nie jeden prípad, keď jasne, tu má zmysel pre mňa neísť do vyjednávania. A keď sa vrátim k tomu pracovnému svetu, že teraz vstupujem do vyjednávania so svojím šéfom, či už kvôli platu, lepším podmienkam, alebo mám nejaký konflikt v práci, potrebujem to proste s ním riešiť, tak čo je dobré predtým si v sebe tak nejak, že upratať, aby som neprišiel vlastne s tým, že nemám ani utriedené tie myšlienky, potom vlastne môžem ma vnímať ako nejakého toho slabšieho v úvodzovkách partnera, čo sa týka toho vyjednávania tých podmienok? Pomenovala si to dosť presne, tú hlavnú vec, že prísť neutriedenými myšlienkami. Hej? Čiže príprava je určite veľmi dôležitý základ a príprava znamená, že mať zrozumiteľné jasno, akým zámerom idem, čo chcem a aj aký zámer alebo potreby má tá druhá strana, ten nadriadený. Hej? A príprava môže znamenať, že si prejsť aj čo všetko môže nadriadený spraviť a čo potom spravím ja. A to je súčasťou dobrej prípravy kvôli tomu, že nadriadený si môže robiť, čo chce, keď to tak poviem. A ja chcem sa s ním na niečom dohodnúť, tak mať utriedené a byť pripravený a poznať potreby a záujmy druhej strany nadriadeného je tiež veľmi dôležité, ak chcem nejakú dohodu s ním. Zdá sa, že to skutočne platí, že lepšie byť pripravený ako prekvapený. Tak ako Dalibor spomínal, my potrebujeme poznať, ako sa vraví, samého seba, identifikovať naše ciele, naše stratégie, cieľový priestor, plán B, veľmi silný nástroj, čiže mať nejakú variantu, cena nedohody, cena odchodu a tak ďalej, tak ďalej. A toto je jeden zo silných atribútov príprava. Jeden z najväčších sabotérov, vlastných sabotérov je, ak som zle alebo vôbec pripravený na vyjednávanie, čiže keď som nepripravený. Vy obaja chodíte aj do rôznych firiem prednášať. Je možno presne, že práve téma platu, ktorú ľudia tak najviac riešia, že majú možno najviac problém sa ozvať kvôli tomu, alebo je to niečo úplne iné? Nechodím tak veľa prednášať, dominantne chodím priamo koučovať, čiže to je koučovská, psychologická robota a téma platu je zriedka. Že väčšinou sú iné témy a to, že mám problém v situácii buď s nadriadenými alebo na kolegiálnej úrovni, alebo s podriadenými, to je smerom von. A že čo mám robiť. Alebo druhá vec je, že som v situácii vnútorného stresu, vyčerpania, work-life balance na novej pozícii, že čo sám so sebou. Čiže ja by som povedal, že téma platu sa občas vyskytne, ale vôbec nie je dominantná v mojej praxi. A pritom dennodenne som s klientami v biznise. A čo v rámci tých vzťahov podľa teba treba tak akože vylepšiť v rámci pracovného prostredia? Napríklad mám klienta, ktorý je na vysokej pozícii v banke sa dostal sa z odbornej pozícii už do rovinu, kde je rovina viac aj tá politická v tom dobrom slova zmysle, že sa potrebujú zladiť. A dostal sa úplne do novej role. Čiže
potrebuje sa učiť, že není už cieľom odborne presvedčovať nadriadených alebo členov boardu predstavenstva. Úloha je iná. Vedieť, čo oni potrebujú a získavať ich pre spoluprácu. A to je veľmi iná úloha, ako niekoho presvedčovať o tom, že mám pravdu. Uh-huh. A bývajú presne, že takíto zamestnanci, keď sú na tej rovnakej úrovni, ako keby, že s tým šefom, že cítia tam vlastne tú podporu, aj že majú možnosť sa na toho svojho šéfa obrátiť s hocičím a zároveň je tam ako keby, že nejaká istá hierarchia, ale cítia tam vlastne tú dôveru voči tomu šéfovi, že sú takíto zamestnanci viac lojálnejší. Určite dôvera je veľmi dôležitá v tom vzťahu. Zároveň ale platí, že od nejakej úrovni riadenia človek musí byť dosť silný, aby nebol závislý od dôvery alebo povzbudenia nadriadeného, pretože tam, keď to poviem, že sú to silné psy, či už sú to muži alebo ženy, takže tam sa robí tá vzájomná podpora. Čiže určite dôvera umožňuje, aby človek sa mohol napríklad bezpečne konať a robiť chyby bez strachu. Hej, takže určite platí. A zároveň aj nedôvera je na mieste niekedy, keď je nový človek, že to má zmysel, ale jednoznačne platí, že dôverujúce prostredie podporuje. Ale zároveň veľmi aj v takej Abbe, kde boli dve spevačky, že niekedy aj tá súťaž medzi jednotlivými oddeleniami, ktoré majú iné ciele, nazvime to súťaž, to nie je, že nedôveráš, majú iné ciele, aj to povzbudzuje takú tú motiváciu v dobrom slova zmysle, tú súťaž, jak v športe alebo v biznise. Takže dôvera je významná, ale jedna z možností. Keď je príliš niekde dôvera, že slepá dôvera, tak to je zase veľmi nebezpečné. Hej? Že to je dôležité, že dôverujem a zároveň sledujem, čo ten človek s tou dôverou robí. Lebo vidíme, že veľa zrelých ľudí dôveru vyhodnotí a ich to dobre to zoberú. A potom sú ľudia, ktorí to, čo je, keď niekto ide s tým dôverou, tak to zneužívajú. Takže má zmysel dôverovať aj mať otvorené oči. Mario, ty keď si hovoril o tom vyjednávaní, tak si vravel, že vyjednávame aj 8-krát denne, ak sa nemýlim, že už v rámci domácnosti, tak čo možno je podľa teba v rámci partnerského vyjednávania dobre vedieť, že s akým nadstavením vstupovať do tej komunikácie? A v čom možno robíme zase naopak chybu? Určite sa oplatí vytvoriť, a je to možno také ošúchané, že psychologicky bezpečné prostredie, ale je to taký fenomén, je to taká ošúchaná veta. A keď sa tak ľudí opýtam na tréningoch, že čo, a povedame, že psychologicky bezpečné prostredie, a keď to chceme nejako rozobrať, tak v podstate nikto to nevie nejako ani pomenovať, alebo tak trošku zovšeobecňujem. A teda ja tiež nemám osobne rád nejaké vzorce a zaškatulkovanie, čo to je. Vo vyjednávaní máme za to, že je to nejaký rešpekt k tvojim potrebám, tvojim záujmom, tvojim emóciám. A je to doslova, že strategický zámer a doslova nie je to samovytvárajúci stav. To psychologicky bezpečné prostredie sa nevytvorí tým, že si tu sadneme a budeme ticho sedieť. To práve naopak môže pôsobiť veľmi tak tenzne. Čiže nie je to samovytvárajúci stav a v tom partnerskom vzťahu sa oplatí vytvoriť toto autentické bezpečné prostredie s tým, že vyjadrujem ten rešpekt k potrebám, zaujímam sa, som autenticky pozorný, empatický a pracujem na tom, že nehodnotím, nebagatelizujem, nesúdim, nekritizujem a zároveň na prvú nedávam nevyžiadané rady. Čiže tu niekde začína a od tohto sa to celé potom môže tvoriť. A to je cez tú pozornosť toho autentického, ja naschválne poviem, že počúvanie, alebo sú také 3 levely podľa mňa, že počúvanie, vnímanie a skutočné porozumenie, čiže analýza. Čiže jedna vec je technicky počuť, že rozpráva nejaký muž, nejaký hrubší hlas alebo nejaká žena. Potom je vnímať, že možno si aj zapamätám nejakých 20, 30, 40% a potom je tomu porozumieť, že čo tým myslím. A tu niekde možno začína taká úroveň, na ktorej sa dá ďalej stavať a pracovať. V rámci teda partnerského zväzku, vzťahu.
že možno to počúvanie, to je presne, že také to najdôležitejšie, že často započujeme nejakú ako keby presne, že tú kritiku, že niečo, čo sa týka nás a nevieme vlastne už potom reagovať na ten zvyšok, ktorý, kde napríklad ten partner hovorí, že čo by potreboval. Ale my započujeme len niečo, čo sa týka vlastne nás. Ono sa vraví, že počúvame cez 4 uši a jeden z nich je nejaký vzťahová rovina, zdieľanie o sebe a tak ďalej. A minule sme s Daliborom viedli jeden interný firemný tréning a bola taká vec, že Dalibor povedal, takto sa pozrel, autentická vec, nepripravená. A Dalibor sa pozrel na hodinky, pred nami bolo 12 ľudí a Dalibor povedal, OK, je 11 hodín 16 minút. Dal si chvíľku pauzu a on zdalo sa, že chce pokračovať. Ja som tedy prerušil, že Dalibor, prepáč, že prosím ťa, že prestaň. A teraz som dal na papier takú úlohu tým 12 ľuďom, že prosím vás, napíšte, čo ste počuli, že Dalibor povedal do tejto chvíle. Fakt bol ten, že povedal, že je 11 hodín 16 minút. Z tých 12 ľudí, neviem presne koľko, ale zdá sa mi, že nejakých 8 alebo 9 alebo 10, napísal niečo iné. A je to veľmi zaujímavé a takto nejako to v tom bežnom živote na tej praktickej úrovni sa aj deje, že mnohokrát každý počuje niečo iné. A teda preto poviem, že nie počúvať, lebo sa to nemusí javiť ako celkom kvalitný príjem, ale porozumieť, čo tým ten Dalibor myslí, keď povie, že je 11 hodín 16 minút. Dá sa takéto niečo aj trénovať, že aby sme počúvali s tým porozumením? Je to veľmi užitočné trénovať, lebo ak sa to netrénuje, tak potom ľudia si napríklad myslia úprimne, že to, čo vidím, vidia aj ostatní, to, čo počujem, počujú aj ostatní. A to není pravda. Treba to trénovať, aby bolo jasné, že každý vidíme svet cez svoje oči, cez svoje zážitky a cez tieto filtre, aké máme okuliare, ak sa hovorí, keď má niekto ružové okuliare, tak zrazu vidí svet ružovo. A keď má niekto čierne okuliare, tak vidí čierne. To znamená, že to učenie sa počúvať je rovnako ako schopnosť trénovať, že dať si dole okuliare a pozrieť sa, čo vidíme. Čiže to treba normálne trénovať, lebo je to vzácny artikel. Je to veľmi vzácne, keď ťa niekto naozaj počúva. A je to veľmi, veľmi cenné, lebo žijeme v dobe, kedy máme potrebu, aby nás niekto počúval, ale sa to nedeje a je dobre to trénovať. A trénuje sa to jak vo vyjednávačoch, tak v psychológii alebo v coachingu. To trénujeme, aby sme naozaj počúvali, čo hovorí druhá strana a ne, že druhá strana niečo povie a mne okolo toho vznikne celý príbeh a ja si myslím, že to, čo mi vznikne v hlave, to povedal tá druhá strana. Ne. Že vedieť rozlíšiť, čo beží mne v hlave a čo druhá osoba povedala. Čo už my tomu pridávame, čo sú tie naše myšlienky? Lebo pridávame prakticky, sa to deje, že mozog pridáva a trénovať to, aby som vedel, že aby buď mozog nepridával, alebo vedel som rozlíšiť, že toto je z mojej hlavy a toto ty hovoríš, to treba trénovať. Lebo ľudia majú z toho maglajs. My si doslova dokážeme pripnúť vlastný príbeh do slov a na tvoju tvár, čo si ty povedala. A je to na základe teda väčšinou teda tej minulosti, skúsenosti, neurobiologických úrovní, prežívania, myslenia, rozhodovania. No ale toto nám nie vždy dokáže dobre poslúžiť. A jednou z vecí, ako je to trénovať, sú kalibračné otázky. Dobre tomu rozumiem, že takto myslíš, alebo prosím ťa, povedzme o tom niečo viac. Čiže my si zároveň overujeme v tom vyjednávaní a nejdeme tiež do toho, že teraz myslím a teraz kvalitnejšie myslím, ale doslova si to na tej praktickej úrovni nakalibrujeme, overíme, preveríme, objasníme, verifikujeme, že čo to vlastne vraví, ako tomu ja môžem porozumieť. A keď už do toho začnú vstupovať rôzne emócie, že už cítime, že na nás ide naozaj taký veľký naval hnevu, alebo väčšinou teda hnev, tak ako vlastne pokračovať v tej diskusii, respektíve ako s tým pracovať, aby nás to neprevalcovalo, aby sme sa presne nedostali zase do roviny, že povieme zase my niečo, čo budeme ľutovať a nakoniec vlastne tá konverzácia vôbec nebude mať žiaden zmysel. Takto pomenovala si veľa vecí. Že čo keď prídu emócie? Je veľmi fajn
Emócie sú vždy prítomné s každou vetou, s každým slovom. Organizmus má to spojené aj s emóciami. Čiže je dobre vnímať. A keď si povedala, že už sú silné, aby nás to neprevalcovalo, vieš, keď si predstavím, že ide válec, je dobre vyhnúť sa tomu a keď už na to prevalcuje a nevšimneme si to, tak urobíme, čo urobíme. Ale keď nás to cítime, že nás to prevalcováva a že v tom momente už neviem, povedno byť, že konštruktívno spolupracujúci, ale prichádzajú automatické reakcie, útok, obrana, útok, všelijaké útek. Hej, čiže má zmysel napríklad, jedna z vecí, ktorá sa trénuje, je uvedomiť si to a urobiť niečo a vrátiť sa znovu do toho módu rovnováhy, keď nás niečo vykolají. Hej. Čiže od predýchania, pauzy si dať, sú rôzne mnohé techniky aj, že sa to trénuje, lebo keď vlak vykolajený by pokračoval, není to práve dobrá varianta a poznáme to z nedávnej minulosti. Áno, žiaľ. A ako vyjednávať s dieťaťom? Ja teda dám aj taký príklad, že v podstate ja mám napríklad pocit, že niektoré moje vyjednávacie techniky sa mi ako keby vracajú a zrkadlia u toho dieťaťa, pretože môj 2,5-ročný syn mi už začal hovoriť, že už len 3-krát sa pohojdám, alebo už len 3-krát a končíme. A to sú vlastne moje samozrejme slova, že ktoré mu ja hovorím, len on vie, že to teda u neho to nie je, že 3-krát, on pokračuje ešte 10, 20 a tak ďalej, ale že kedy vlastne sa tie naše techniky nám takto, že vracajú, tak ako to vieme komunikovať s dieťaťom, lebo čak s dieťaťom často vlastne vyjednávame. Tak ako to nadstaviť tak, aby obe možno strany boli spokojné? Zdá sa, že ak sa rozprávame o tvojom dieťati, 2,5-ročnom, ktorému si povedala 3 alebo 10 krát, tak zrejme on má to dôvod, že mu to povieš 3 alebo 10 krát. A otázne, že čo sa stane, keď mu to povieš 3 alebo 10 krát, aký je dôsledok toho, že som to povedal 3 krát, 10 krát a niečo sa deje, nedeje. Po vyjednávaní tomu vravíme várovný výstrel, to je veľmi teraz také prudké, ako to chcem porovnať a nechcem to takto dávať do tejto roviny. Ale teda v tej inej forme to dieťa si dokáže uvedomiť aj v takomto veku, že 3, 5, 10 krát a stále je všetko OK. Keď to prenesiem na to vyjednávanie, ja to, čo poviem, sa stane, ak to nedodržím, tak zároveň ukazujem nejakú svoju slabú stránku, alebo že mi na tom nejak inak záleží. A to, čo vravím, to by malo byť jasné, autentické, transparentné a preto tomu vravíme varovný výstrel. Ak teraz poviem, že ak sa toto neudeje, tak bude toto a nedodržím to 3-krát, 10-krát, tak sa mi to bude takýmto spôsobom vrácať. A zdá sa, že potom to není o tom dieťati, alebo teda je to jeho voľba, lebo nenesie dôsledok, následok, ale je to ten dôsledok vlastného vystavenia sa toho varovného výstrelu bez následku. No, deti sú inteligentné a učia sa a využívajú ten priestor, ktorý im rodič poskytne a pre mňa to vyjednávanie je jedna z častí, lebo v nejakom bode dieťa není partner, v nejakom bode rodič je zodpovedný za veci, ktoré dieťa není schopné, čiže v nejakom bode vytvárame dieťaťu priestor, aby rástlo, potom niektoré veci s ním sa dohodneme a potom je veľmi dôležité, presne ak Majo hovorí, že dieťa potrebuje nejaké hranice, lebo bez tých hraníc to, že ich nedodrží, není problém dieťaťa. Hej, že je problém toho, kto povie, že varovný výstrel a keď potom nepríde ten výstrel, tak dieťa vie, že to boli len reči, môžem sa húmpať ďalej. Hej? A vtedy je pre rodiča ťažké, čo má urobiť, keď žijeme v dobe, že mali by sme nejakým spôsobom vychovávať deti, ale aj v športe. Krásna hra sa môže hrať len vtedy, keď sú jasné pravidlá, čiže určité hranice, pokiaľ aj v športe by neboli hranice, tak vlastne neexistuje dobrá hra. Ale není to jednoduché mnohokrát pre rodiča, ale rodič častokrát, nechcem povedať, že obviňuje, alebo hovorí dieťati, že
dieťa by sa malo zmeniť, ale v skutočnosti dieťa následuje ten priestor, ktorý mu nadriadená inštancia, či je rodič, alebo v biznise nadriadený, vytvára hranice aj priestor. Aj to zodpovednosť nadriadeného a učíme sa to všetci. Už sa ukazuje, že od toho detského veku, že ľudský mozog má rád rámce. My ako si sme radi nejakej komunite bezpečia, mať veci nejakým spôsobom v nejakej forme ohraničeno, rámcované, aby sme sa nejako vedeli pohybovať v tom živote. A ak nám toto v nejakom bode chýba, tak môžeme byť celkom v chaose, alebo to môže byť príliš anarchistické. Čiže aj to dieťa zrejme potrebuje, a presne ako aj Dalibor, je tam aj ten edukačný zmysel a je tam nejaký dospelý, nejaké dieťa, čiže použiť možno rámce bude zmysluplné. Čiže mať taký ten varovný výstrel, ale vždy tam mať tú hranicu, že potiaľ to, a aby vlastne to dieťa vedelo, že ďalej už tú hranicu ako keby, že by nemalo prekročiť. No, dieťa je inteligentné a to ja už mám dospelé teda deti, ale dieťa je tak inteligentné, že keď vidí, že naozaj cíti, že po varovnom výstrele, obrazne povedané, príde výstrel, tak sa prispôsobí, lebo je to inteligentná bytosť. A pokiaľ vie, že môže skúšať, tak je správne, že skúša, lebo tým sa rozvíja, není jeho úlohou určovať si hranice. Je to úlohou rodiča a úlohou dieťaťa. Dieťa nevie, kde sú tie hranice, tak prirodzene objavuje a skúma, keď je v zdravom vývoji, tak to skúma. A v dospelom veku tiež neviem, kde máš ty hranice, alebo kde majú. Môžem mať predstavu, ale až keď mi povieš, alebo naznačíš, že hop, hranica, a v dobrom slova zmysle sa spoznávame, lebo nemám šancu to dopredu vedieť, ako to má druhý človek. A takéto vyjednávacie techniky používame to podvedome alebo vedome, že či už aj pri deťoch alebo pri partnerovi, že je to niečo, čo my máme možno prevzaté? Je to niečo proste prírodzené? Určité veci samozrejme robíme podvedome, ale ak z pozície profesionálneho vyjednávača, ak sa mám k tomu vyjadriť, tak určite má zmysel a je hodnotnejšie používať to vedome. Doslova vedome, strategicky, so zámerom a pripravený. Ak veci robíme náhodne, intuitívne, inštinktívne, tak veľakrát sme nejakej možno aj pasy, inštinktov a rôznych reflexí, alebo neužitočnej časti emócie, neužitočnej časti ega, a to tam nie celkom dobre slúži a potom máme veľkú chybovosť, alebo je ten komunikačný ruch, ten šum nie je na priaznevej úrovni. Čiže čím silnejší strategický zámer, cieľavedomá činnosť, vedomosť toho, čo robím, tým je to väčšia výhoda aj pre mňa, ale aj pre komunikačného partnera. Lebo len zopakujem, my sa staráme nielen o seba, ale aj o toho komunikačného partnera. No, a myslím si aj zároveň, že je prirodzené, že väčšina vecí sa deje aj automaticky alebo nevedome, že my sme vyrastali v nejakom prostredí a tie vzorce prirodzene preberáme. A až keď narazíme s nadriadeným alebo pri vlastných deťoch, že nejaká kniha nám nepomôže sa pripraviť, ako nepomôže recept, je to užitočné, že uvariť polievku. Až keď človek varí polievku alebo vychováva dieťa a má nevyspaté noci, tak zistí, aké nutkania, keď je unavený, čo začne z neho vypadávať. A vtedy je čas začať vnímať tie vzorce a začať s nimi vedome ich regulovať. Ale pokiaľ nenarazíme, že všetko ide hladko, tak sa to deje len tak automaticky, ako sme zvyknutí. Až keď narazíme, je čas sa zamyslieť, hop, čo to robím, či mám nejaké možnosti s tým niečo urobiť inak, lebo myslel som si, že nebudem to robiť ako moja otec a moja mama a zrazu zistím, že hop, robím. A vtedy je dobrý čas sa na to pozrieť. Ale áno, to si môžeme povedať dopredu, ale zistíme to potom až v praxi a hlavne Presne si tak, to povieme väčšinou pri výchove detí a potom zistíme, že a veď tieto slová som už niekedy počul alebo počula, ktoré idú z mojich úst. A to je ešte dobrá správa, ak to zistíme. Horšie, keď to nezistíme niekedy, teda si zoberme také tie vzorce, že kto si neváži málo, nezaslúži si viac, starším sa neodvráva, pýcha predchádza páda a v tom prepojení na ten dospelý život to práve nemusí slúžiť napríklad pri vyjednávaní platu.
Starším sa neodvráva, čiže ja nebudem žiadať o zvýšenie platu od môjho šéfa. Pýcha predchádza pádu, si neváži málo, nezaslúži si viac, čiže ja mám teraz 2000 a to je veľmi krásny plat a ja si nebudem pýtať viac, lebo by som bol možno aj pyšný. A keď sa človek pozrie tak akože sám na seba, že keď vyjednávame sami so sebou, že keď možno máme nejaké pochybnosti, poprípade cítime, že nejaký tlak na výkon, tak ako by mal človek vyjednávať sám so sebou, že dá sa to vôbec? Treba povedať, že výchova sa deje prirodzene tak, že dieťa sa nejak prejavuje a rodičia ho tvarujú. Buď iný. Pokiaľ dieťa spĺňa to, čo rodičia, tak ho netvarujú. Čiže my sme naučení od malička nebyť aký sme, ale sa prispôsobujeme ako závislé deti k prostrediu a k rodičom. Čiže potom aj v takýchto situáciách, keď sme dospelí, máme tendenciu, že napríklad bojovať vnútorne so sebou a niečo by malo vyhrať nad niečím, lebo sme v takej spoločnosti. Ale prvý krok určite je dobré nehodnotiacím spôsobom byť ochotný pozrieť sa, čo sa to naozaj vo mne deje a venovať tomu pozornosť, akéby skončiť to, čo nazývame vnútorný, že vojna alebo nenávisť, že byť proti sebe, lebo to sa veľmi často deje a začať mierovú, pozrieť sa, že mám aj takú potrebu a mám aj takú potrebu. A aké mám možnosti. A to začne, ja by som povedal, na úrovni priateľské vyjednávanie. Ale prejsť vôbec z boja, ktorý sme zvyknutí aj vo svete, že musím nad niekým vyhrať a ten prehrá, že tak to funguje. To isté sa deje aj vnútri. Prejsť do mierového vyjednávania, že v skutočnosti cieľom je dohoda, nekto z koho, je už velikánsky, užitočný krok. A že možno nebrať to hneď ako prehru. Že keď si vyjednáme v sebe, že niečo, neviem, napríklad keď chce ísť, len taká banalita, že chce ísť človek cvičiť, ale viac sa cíti na to, že chce zostať doma a potom si možno nevyčíta to svoje rozhodnutie, že zostal som nakoniec doma a nešiel som cvičiť. Lebo často máme zase tendenciu sa k tomu vrácať, k tomu svojmu rozhodnutiu. Povedala si znova veľa zaujímavých vecí. Čiže napríklad chcem ísť cvičiť, môže byť jedna potreba, ale cítim sa unavený aj druhá. Čiže otázka je, že aj oddych je dôležitý, aj cvičenie a nájsť dohodu, ako to urobiť tak, aby obe veci mohli byť prítomné, má zmysel a nájsť tomu cestu. Lebo nemá zmysel len cvičiť, alebo vôbec necvičiť. Že niečo má zmysel. A potom, čo druhé, čo si povedala, je, že vyčítať si to, áno. Treba povedať, že výčitky sú prirodzenou súčasťou a to není tu úplne priestor, ale treba povedať, že ak má zmysel pozrieť sa, čo som urobil včera a nie som s tým spokojný, ak tento typ, nazvime to, vyčítať, nemá zmysel si vyčítať, lebo pravda je, že robíme najlepšie, ako vieme. Ale ak výčitka je forma konštruktívna v tom zmysle, že uvedomujem si, že už 3 dní som nič nerobil, vyčítať si, že som 3 dní nič nerobil, nemá zmysel. To, čo má zmysel, je uvedomiť si, 3 dní som nič nerobil, vadí mi to, takže čo môžem urobiť zajtra? Lebo so zajtrajškom vieme niečo spraviť. Ale s minulosťou nevieme spraviť nič. Čiže keby utápať sa v minulosti nemá zmysel, ale mať poučenie, že sa učíme, že hľadáme vedome, že čo môžeme urobiť zajtra, to má zmysel. Mário, ja by som sa ešte chcela dostať konkrétne k tomu policajnému vyjednávaniu, že keď si prišiel konkrétne na nejaké miesto, takže väčšinou kto o tom napríklad rozhodoval, že teda k tejto situácii príde policajný vyjednávač? Väčšinou teda operačný dôstojník policajného zboru. A ako vyzeral ten prvý kontakt? Prvý kontakt, teda už keď rozprávame o kontakte vyjednávača s komunikačným partnerom, v podstate nejaké predstavenie a identifikovanie toho, že čo sa stalo že sa ocitol v takejto situácii, čo sa deje. Čiže najskôr nejaké predstavenie, vytvorenie toho prvotného momentu bezpečného prostredia, bezpečno-psychologického prostredia a ísť ako keby okamžite, ale jemne a láskavo
čo sa stalo, že vôbec sme sa tu stretli. Čo sa deje. Čiže nejaká otvorená otázka a nechať ten priestor tomu komunikačnému partnerovi. Toto je taká prvá úroveň. A tam veľkú úlohu zohráva aj empatia a načítanie toho druhého človeka napriek tomu, že ho nepoznáš. Samozrejme, vlastne tá empatia, načítanie človeka, čiže profilovanie tej jeho potreby, motivácie, hodnot a toho, že tam niekde začíname zisťovať tie cestičky, ako stojí zvon. Ale to som už strašne ďaleko. Na tej prvej úrovni sa v podstate vytvára vzťah. Čiže bez hodnotenia, súdenia, kritizovania, používania okamžitých rád, ako z toho von, upustí od takéhoto protiprávneho konania. Čiže to nejde cez túto úroveň. Práve naopak, tu niekde si vytvárame vzťah. Vytvárame prostredie, kde on môže slobodne rozprávať. To, že sa on dostal do takéhoto prostredia, situácie, zrejme nie je náhoda. A je to veľakrát v podstate také volanie o pomoc, odvinutá ruka. A ak niekto zodvinie ruku, tak nepýtam sa ho hneď, že čo, ale že ako. Čiže vytvoriť to prostredie, kde môže byť možno, že prvýkrát vypočutý. Možno po niekoľkých rokoch. A tam to niekde začína. A až potom, keď mám nejakú tú dôveru, ktorú vytváram zároveň aj cez empatiu alebo cez rôzne nástroje, tak až potom nejakým spôsobom som v spolupráci a môžem použiť nejaké nástroje, napríklad etického ovplyvňovania, etické manipulácie s tým želaným záverom. A tým je vždy, aby upustil od toho, čo demonstruje a aby sa všetci bezpečne dostali do bodu B. Zaujalo ma, keď si povedal, že etická manipulácia, lebo my manipuláciu máme v podstate tak zvedomenú, že teda je to niečo zlé, negatívne, tak čo je vlastne tá etická manipulácia? Ak by s nami nebolo manipulované od narodenia, tak ani my traja sa tu nejakým spôsobom zrejme nestretneme. Ak ja som chcel byť vyjednávač, Dalibor výborný mentálny coach, psychológ a ty špičková moderátorka, tak s nami bolo nejakým spôsobom manipulované a preto sme tu, kde sme. Mali sme svojich rodičov, ktorí s nami v etickom zámere manipulovali, učiteľov, lektorov, trénerov, mentorov, šéfov. A ak je ich cieľom nám pomôcť nejakým spôsobom vyfacilitovať náš prospech, tak tu niekde rozprávame o etickej manipulácii. Tak ako bolo eticky manipulované s nami, aby sme mohli byť experti, odborníci a mať sa v živote užitočne a dobre, tak toto robíme to isté aj vo vyjednávaní. A to je tá etická manipulácia. Na Slovensku možno, zdá sa, že slovo manipulácia je také exponované a v tej časti ako keby pozor, manipulátori, nie je moc teda pozitívny význam. Takúto nálepku sme si k tomu dali, lebo takto nejako sa to tu niekde nosí, ale vo vyjednávaní poznáme etickú a neetickú manipuláciu. Máte pocit, že s tým slovom manipulácia je možno teraz akože, že je to nadužívané slovo? Že sa to možno vyskytuje aj v prípadoch, kedy sa nedá hovoriť o manipulácii? Mi to príde, že neviem, či nadužívané, ale určite, jak Majo povedal, že má silno negatívny kontext. Hej. A keď to spojíme ešte s predošlom, že výčitkami, treba povedať, že výčitky sú typicky pre spôsob, ako že mám nejakú potrebu, ale výčitka vždy hovorí, že mal by som byť iný alebo konať inak. A keď niekto používa výčitky, aby manipuloval, napríklad, tak, ale že či to je nadužívané, nemám ten pocit. Ja poviem normálne, že neviem. Že neviem sa k tomuto vyjadriť, či to je nadužívané, alebo nie. Neviem. A vo vyjednávaní ste pracovali aj s tichom, že bolo tam ako potrebné, lebo tiež v konverzácii často my ho chceme nejak akože prehlušiť to ticho, vždy niečo hovoriť. Tak ako ste pracovali s tichom? Ticho je veľmi zaujímavý a silný nástroj a zoberme si, že ticho dokáže byť liečivé, terapeutické, coachingové, agresívne. Jedna z najväčších fóriem agresivity je pasívna agresivita cez ticho. Keď si zoberieme, že manželský pár a jeden z manželského páru sa rozhodne, že teraz bude 3 dni ticho, ten druhý je veľakrát z toho totálne psychicky na dne, frustrovaný, celý nesvoj a dokáže sa aj takto správať agresívne. Na druhej strane v coachingu, vo vyjednávaní, v terapiách nám veľmi dobre slúži, lebo práve v tichu si dokážeme urobiť ten priestor, porozmýšľať, vyhodnotiť
a bez toho, aby ten komunikačný partner nejakým spôsobom zasahoval, ale vytvoril to psychologicky bezpečné prostredie, kde si môže druhá strana cez ticho prichádzať na svoje dobré užitočné závery, toto má veľký zmysel. No a vo vyjednávaní ticho používame na tejto úrovni s tým etickým zámerom a postaráme sa o to, aby to ticho takto aj pôsobilo v tej interakcii. Čiže ticho sa doslova trénuje, chirurgicky dávkuje. Dávkovanie ticha sa mi veľmi páči, že to by sme si možno, že mali tak akože bežne do života dávkovať trochu toho ticha, že ako zase ty ako psychológ a coach pracuješ s tichom? Jedna z takých vecí, áno, ticho je veľmi dôležitý priestor, takéto vytváranie priestoru, to znamená, že v praxi, čo aj klienti sa potom učia, že je užitočné, že keď niekomu položím otáznik, zostať potom ticho je veľmi užitočný nástroj, lebo sa bežne deje, že ľudia kladú otázky a rozprávajú ďalej, zahovoria to, potom už nikto si nepamätá čo a potom človek má pocit, že ani mu nikto neodpovedal, čiže zakecáme to ticho. Čiže je to jak v tenise by som povedal, že keď položím otázku, to je časť práce, tak ako keby tá loptička, jak v tenise, ide na tvoju stranu a potom zostávam ticho, lebo ty si na ťahu. Hej. A ak chcem, aby ty si niečo povedala, ja potrebujem zostať ticho, presne jak v tom tenise, že tá loptička je na tvojej strane a jak ja budem stále strieľať loptičky, tak si nezahráme tenis. Ak si chceme dobre zahrať alebo mať dialog, tak rovnako je dôležité položiť otázku a rovnaké umenie je po položení otázky zostať ticho. To prejavenie záujmu, aby druhá strana mohla tiež sa prejaviť. A zároveň... A teraz si zoberme, že ako je to užitočné to ticho, ako dobre nás slúži, ale my si so sebou nesieme okrem rôznych iných vzorcov a správania a skúsenosti aj taký školský vzorec, kde nejakých 8 plus 9 plus 4, 15, 9 plus 4, pardon, 13. A 13 rokov sme boli považovaní, ak sme zostali ticho, keď sa učiteľ opýtala otázku, a ty si stála pred tabulu a zostala si ticho, lebo si to potrebuješ nejakým spôsobom rozmyslieť a mnohokrát to bolo považované za niečo, že si nepripravená, že nevieš a tie odpovede boli veľakrát hodnotené za rýchlosť. Koľkokrát nám stopli hodinky, máme 3 minúty na to, aby sme zodpovedali či už písomne alebo ústne nejakú časť a boli sme hodnotení za rýchlosť a ticho bolo ako keby nie dobrý výsledok a takto sme nejako žili, možno aj v takomto vzorci niektorí. A teraz to niektoré časti života, možno aj vyjednávanie, tento vzorec ukazuje, že môže to byť aj inak. Čiže máme potom problém sa preorientovať, že ticho nie je zlý výsledok, ale je to požadovaná forma a spôsob tej interakcie. No ono sa asi aj často bojíme byť v tom tichu, aby sme nejak prehlušili tie svoje myšlienky, že mali by sme možno na tomto tak trošku viac zapracovať, že na tom tichu? Treba si povedať, že európsky priemer, myslím, na elektronike sú 4 hodiny a americké je 6 hodín denne. To znamená, že pokiaľ nie sme v interakcii, že my sa bojíme, je množstvo dôvodov, že prečo človek má strach zostať ticho, okrem zvykov, preto napríklad sa hypnotizujeme obrazovkou, mobilmi, filmov, aby sme zastavili dianie alebo odtiahli pozornosť z toho, čo sa nás deje. Hej, a pritom je množstvo pekných vecí, ktoré sa nás dejú, ale v momente, keď sme ticho, tak sme vystavení realite, čo sa v nás deje. A prirodzene sa v nás dejú jak príjemné veci, tak nepríjemné. A keď sa chceme tým nepríjemným vyhnúť, mať len príjemné, tak není to možné cez ticho, lebo keď sme v tichu, sme vystavení realite oboch strán. Preto sa snažíme mať podnety, ktoré nám odpútajú pozornosť a spôsobíme, rovnako jak tie myšlienky, že sa ten strach byť sám so sebou, dobre, žijeme aj v spoločnosti, ktorá nás stimulmi, sme prestimulizovaní, že množstvo, ale je to umenie byť v tichu sám so sebou, lebo už dávni ľudia hovorili, že pozrieť sa sám na seba do zrkadla je ťažké, že není jednoduché byť so sebou a nikto nás to neučí. Každý
nám hovorí v detstve, tie množstvo tých hovorí, že neseď, rob niečo, čo si ticho, niečo povedz. Mhm. A pritom množstva pokladov vznikajú v umení, aj vo vede, aj v živote práve z ticha. Kedy človek má v tichu čas si veci utriasť, rozmyslieť, pretriasť, vyspí sa na to, odstup získať. Na to všetko je dôležité mať určitú formu ticha. Treba povedať aj vesmír sám. Len 4% vesmíru tvorí hmota. Všetko ostatné je prázdno a akoby ticho, prázdno. A vďaka tomu tichu môžu vznikať pekné veci. Ale keď je samý hrandal hluk a není ticho, tak už sa aj pekné veci stratia. Mário, a spomenieš si, neviem teda, ako do detailov môžeš ty ísť, na nejaký moment z toho vyjednávania, kedy len nejaká drobnosť, alebo veta, ktorú si možno ani nechcel povedať, alebo aj to ticho spomínané, že nakoniec zmenilo alebo zvrátilo tú situáciu? Určite ticho je jeden z tých najefektívnejších a najsilnejších nástrojov. A nemám nejaký konkrétny moment alebo detail, ktorý zásadne niečo niekde zmenil. Takýmto niečím nedisponujem, nepamätám si. Lebo nechcem, aby to znalo ako klišé, ale holisticky je veľmi dôležité, ako ten vyjednávací proces prebieha v celom tom procese, celom tom celku. A ticho je jeden z kľúčových nástrojov, lebo veľakrát, keď som mal možnosť na konci sa porozprávať, potom už po vyjednávaní, keď už bolo po všetkom a mal som možnosť sa porozprávať s tým komunikačným partnerom, ktorý bol dotedy buď za nejakou barikádou alebo na tej druhej strane, tak mi bolo povedané, že nikdy som sa takto dobre s niekým neporozprával. Nikdy ma nikto nevypočul, nikdy ma nikto nepochopil. Niekde zhruba v takomto rámci sa to pohybovalo. Čiže cez ticho, cez pozornosť, autentickú pozornosť. A toto sú možno tie detaily, ale zároveň nechcem povedať, že čo je najdôležitejšie a čo je ten najvzácnejší detail, lebo skutočne je všetko dôležité. Aby som sa sem dostal, potrebujem spraviť kopec veci predtým aj potom. Že tam sú vlastne dôležité všetky tie kroky, že nie je to len o tom jednom, ale že myslieť vlastne na viacero vecí. Tú dôveru viem strátiť jedným zlým slovom. Ale získavam si ju niekoľko minút, hodín. A viem to stratiť jedným zlým slovom, pohybom. Pozriem sa niekam inam, ako si želá ten komunikačný partner. Čiže viem to stratiť nielen na tejto verbálnej úrovni, čo poviem, ale aj neverbálnej, paraverbálnej. Čiže skutočne tam platí, že dôležité je naozaj všetko. Toto v podstate platí aj v živote, že my keď si s niekým vybudujeme dôveru, tak pracujeme na tom roky, ale stratiť ju vieme v podstate jedným zlým rozhodnutím, jedným krokom a potom vybudovať ju zase naspäť je náročná cesta. A niekedy aj nemožná. A niekedy nemožné. Presne tak. Lebo dôvera v nejakom bode je o tom, že sa viem spoľahnúť na to, predvídať, čo tá druhá osoba urobí, keď sa otočím chrbtom, keď to takto poviem. Hej. A môžem byť roky tvárou k niekomu, ale keď raz by som dostal obrazne povedané nôž do chrbta, tak je veľmi užitočné neotáčať sa už tvárou len tak tej osobe, hej, lebo to je... Čiže súhlas, to sa dá veľmi ľahko dôvera stratiť. Každý by sme chceli presne mať aj vybudovanú tú dôveru, aj vstupovať do rozhovorov možno s nejakým väčším sebavedomím, aj teda počúvať s porozumením, tak ako tu zaznelo. Tak ako na tom všetkom vedove pracovať, že ak by ste mali dať nejaké odporúčania ľuďom, že je to asi dlhá cesta, celoživotná, že ale keď chce niekto na tom, že zapracovať na tomto balíku, aby vedel správne komunikovať, tak kde začať? Kdekoľvek v bežnom živote, to napríklad, že prídem domov a keď sa opýtam ženy, ako sa mala, tak ju počúvam až dovtedy, až kým sa dohovorí, hej, alebo keď dieťa rozpráva, ho nepreruším, že
že dieťa aj keď zastane, má ten čas, že nemám to nutkanie skákať mu do reči a to sa dá trénovať úplne v bežnom, že že počúvam, čo ten človek hovorí so záujmom. A na to, aby on mohol hovoriť, je dôležité mať ticho tu v hlave a nemať milión nápadov, že kedy už skončí, čo ja poviem, lebo od neho potrebujem, lebo je to dieťa, je to partner, je to podriadený a dobre dlho keca, Ne, keď mám v hlave ticho, čo sa dá trénovať, je a zaujímam sa, lebo keď sa zaujímam, sa veľa zaujímavých vecí dozviem. Ktoré sú užitočné pre dohodu, či už vyjednávanie, alebo spolužitie. A keď ja si vypočujem, ukazujem aj to, keď tá osoba z toho má úžitok v nejakom bode, aj tá osoba môže vypočuť si mňa. Lebo ak sa nevypočujeme, tak neviem, ako sa dohodneme. To vypočutie je dôležité, že my niekedy máme aj tendenciu vstupovať do toho rozhovoru, že sa nám partner sťažuje, že zažil niečo v práci a my už chceme dať instantné nejaké riešenie na to, že ako by sme my zareagovali, ale niekedy, že naozaj stačí len to vypočutie bez toho, že čo by sme urobili my. No. Vo vyjednávaní vravíme, že niekde na úrovni 10-20% rozprávaj a nejakých 80% počúvaj. Čiže nejaký takýto má byť pomer. Ale je to iba nejaký vzorec, ktorý nejakým spôsobom si môžeme v kontexte situácie meniť. A presne ako si povedal, ak teraz prídeš za mňou a vidím, že máš zlomenú ruku a ja som strašne empatik a opýtam sa, čo sa stalo, vidím, že máš zlomenú ruku a ty mi povieš, práve som sa vrátila z Donovalov z lyžovačky a pri poslednej jazde som si zlomila ruku a ja ti poviem, na Donovaloch si bol a tam som zažil najkrajší Silvester v roku 2018-19 a tá lyžovačka, doteraz nezabudnem, aká bola, je úžasná partia, sme tam boli, ale to bol môj posledný Silvester s bývalou a s ňou som sa rozišiel a čiže mám také zmiešané pocity, čiže to, čo som spravil, nie je asi zrejme moc empatické, dokonca sa to tvári ako únos témy, čiže aj tu niekde už som si niečo urobil inak, ako je tá empatia, alebo akým spôsobom som si chytil teba, akým spôsobom som vniesol komunikačný ruch do tejto sociálnej interakcie, do tejto komunikácie. Áno, že viac, tak ako si povedal, proste viac počúvať a dávať aj podotázky možno k tej situácii, aby sme naozaj mali, sme cítili ten záujem tej druhej strany, že teda sa o nás zaujíma, že to je to najdôležitejšie. Vo vyjednávaní tomu rajme doslova, že aktívne počúvanie, na to takýto výraz a toto sa učí, trénuje. A to je jedna z vecí, ktorá ona platí, ona je funkčná, ona dobre platí vo vyjednávaní, ale dá sa krásne preniesť, že vyjednávanie je všade prítomné na dennej úrovni. Keď rozprávame o tom, že priemerne 8 krát, niekto 40-50 krát za deň používa. Ak sa naučíme dobre aktívne počúvať, tak už tu môžeme tieto veci použiť vo svoj prospech aj v prospech toho komunikačného partnera, ktorého sa to týka. No, to má zásadný vplyv pre kvalitu obyčajného života, lebo nepočúvať sa znamená, že sa ani nemáme šancu akéby stretnúť. Ani nič spolu robiť. A samozrejme, ak niekto žije v prostredí, že vyrastal napríklad, že musím sa presadiť, lebo som očam najmladší, kričať som musel, aby starší a potom vyrastie do dospelého veku a stále kričí, hej, alebo že sa musel nejak presadzovať, že inak nebol počutý, tak potom z toho vzniká vzorec, že sa stále presadzuje. Ale presadzovaním nevznikne partnerská spolupráca. Takže je to hodnotné trénovať, lebo to, že niekto je ochotný zdieľať s nami osobné veci, či je to partner alebo tak, je klenot, je to vzácna vec. Hej, že preto by som povedal, že aj máme prácu, pretože ľudia žijú v takom randali, že sa nepočúvať a potom prídu napríklad za mňou alebo za Majom, prídu a konečne ich niekto vypočuje. To je veľmi cenný artikel a potom nelenže vypočujem, ale že aj ten človek sa učí sám seba počúvať, lebo sa napríklad s tým bežne nestretáva v živote, že je hodnotné nelen druhého počúvať, ale aj samého seba. A aj to sebavedomie, čo si spomínala, že
ak človek má byť nejak si vedomý seba, tak má zmysel, aby sa aj počúval. Mhm. No. Že počúvať aj seba, aj ľudí No. navzájom a takisto aj možno, tak ako si povedal ty ten príklad s tou konverzáciou, že v rámci tej zlomenej ruky a tie donovali, že takéto konverzácie prebiehajú že často, možno že častejšie, ako by sme chceli a že my vieme byť tým príkladom, že sa to dá vlastne robiť aj inak. Tá životná prax, tá praktická úroveň ukazuje, že takéto situácie nie sú ojedinelé a k tým únosom témy dochádza veľmi často. A mnohokrát som prítomný a teda aj počúvam, aj vidím, nejako naciťujem, že tieto únosy témy sú dosť časté. Že ja som trošku postihnutý tým, že počúvam možno na iných úrovniach tie rozhovory a ja mám niekedy pocit, že sa rozprávajú dvaja ľudia, ktorí sú pri jednom stole, ale každý si ide svoju nejakú ligu, svoju líniu, každý si je to svoje. A na konci to nedáva ani nejaký zmysel a veľakrát my si ideme tú one man show a toto nie je celkom asi užitočné. No vy o téme aj vyjednávania, asi aj celkovo konverzácie budete rozprávať spolu opäť aj na konferencii ICME 29. novembra v Bratislave. Budete sa tam venovať len téme vyjednávania, alebo budú tam akože aj rôzne presne takéto techniky, že ako sa rozprávať, ako si lepšie rozumieť? Ono, názov a tá téma, o ktorej budeme spoločne s Daliborom na tomto pódiu rozprávať, sa volá psychológia vyjednávania. Ako som spomínal alebo nespomínal, spomeniem teraz, 80% je vyjednávanie o tej psychológii. 20% sú tie techniky a stratégie a niekde tu, a nechajte sa prekvapiť, že čo to bude, alebo povieme to teraz celé takto. Nie. Určite platí, že všetko chceme ukázať na bežných príkladoch, ktoré všetci zažívame. Čiže to je veľmi užitočné do praxe sa pozrieť na niektoré situácie, ktoré ľudia zažívajú a niektoré, nechcem povedať akože typy, triky, tak niektoré veci sú jednoduché, ale základným typom a trikom je, že čokoľvek, keď sa chceme naučiť, je dobre sa učiť a mať to nejako pravidelne učiť. Veľa vecí nenastane len takým zázrakom, že človek sa zobudí, ale že sa to môže učiť, trénovať, rozvíjať a prináša to veľa vecí užitočných do života. Povieme si niečo o tom, že ak nevyjednávam, tak veľakrát jedným dýchom pokojne, niekomu druhému poviem pokojne vyjednávaj za mňa. Ak niekto iný vyjednáva za mňa a deje sa to nejakú dlhšiu dobu, tak nedostávam to, čo chcem, ale hlavne to, čo potrebujem. Ak toto sa deje niekoľko rokov, ako sa mám, kto som, aká je moja integrita, autonómia, aj tu niekde tá sebahodnota a sebavedomie sa tvorí, alebo naopak sa stráca, sa rozpúšťa. Čiže ako vyjednávanie môže zvyšovať našu sebahodnotu, sebavedomie a naopak znižovať. Čiže určite tam aj do tohto nakúkneme. Ďakujem vám, tak teda viac aj na tej konferencii a ja ďakujem, že ste tému vyjednávania, ale celkovo aj konverzácie v bežnom živote predstavili aj tu u mňa. Mojimi hostiami boli Mário Bajs a Dalibor Bednářik. Ďakujem za pozvanie a bolo nám potešením. Ďakujeme.